stalo. Pekne, dobré ráno, a ak som dobre pochopil, že veľká akcia a verím tomu, že ešte väčšiu akciu má kolega. Roman, ktorý by mal byť na takejto divokej vode, zo pár kvapiek sme mu už poslali, takže Roman, dobré ráno ti želáme. Aťka, ďakujem veľmi pekne, dobré ráno, a ak som dobre pochopil, tak v Zárskej prší, toto nehovorte ani zo srandy, pretože my práve sme skutočne v Čuňove na divokej vode, pretože práve tu bude prebiehať festival divokej vody a tam ten mladý fešák, Robert Orokocký, on je športový manažer. Robko, prosím ťa, poď sem, on je športový manažer komplet celého festivalu divokej vody. Ono, vidíte, sme pri vode. Táto voda je zatiaľ tichá, ale sľubujem, že ešte máme na dnes 2 vstupy, ktoré nás čakajú a tam tá voda bude rozhodne podstatne divokejšia. Čo nás čaká, čo tu budete mať možnosť vidieť, pokiaľ ste nadšencami všetkých tých vodných športov, tak to nám už Robert prezradí, ako náhle sem dopaduje na tomto zázraku. Neviem, či ste to už niekedy videli. Ono sa to volá, že SUP. Čo to znamená? Robert nám prezradí. Robo, ahoj. Servus, čau, poď, prosím ťa. Toto je Robert Orokocký, ešte raz ahoj. Ahoj. Ja som hovoril, že nás čaká festival divokej vody. Prosím ťa, ty ako športový manažer mi prezrať, čo to znamená, čo sa tu bude diať? Festival divokej vody vznikol z toho titulu, že sme chceli ukázať verejnosti, že jednoducho tieto tráte v Čuňove nie sú len pre vrcholových športovcov, ale sú aj pre amatérov, dokonca amatéri budú môcť súťažiť aj na tých tráťach, na ktorých sa konali majstrovstvá sveta alebo Európy. A ja už som hovoril teda, že na toto srandovne vyzerajúcom zariadení si prišiel. Čo to je? Tak toto je, pochádza to z Havaja, volá sa to stand-up paddle, má to taký anglický názov. Je to nové, je to pekné, je to taký elegantný pohyb a je to pre tých, ktorí sa boja ísť do tej divokej vody a môžu si to vyskúšať tu na hladkej vode. Ale počkaj, však zase, ale viem, že sú aj takí adrenalinoví fríci, ktorí vraj na tomto dokážu aj divokú vodu zvládnuť. Tak samozrejme, že dneska ľudia už povyšujú všetko a dneska nič nie je nemožné, takže ľudia na tom schádzajú dokonca aj divokú vodu. Ty si tak všeobecne teda povedal, že všetci milovníci vody, vodných športov a tak ďalej môžu prísť, ale čo konkrétne? Pretože my aj tuto vzadu vidíme také drobné ukážky. Súdku sme si už prebrali, ale tam tá slečna, čo sa topí, prosím ťa, o čo ide? Tá slečna je vicemajsterka Európy vo freestyle a tieto preteky vo freestyle tu budú ako ukážkové pre divákov v jednom kúte, povedzme, toho areálu, kde tí, ktorí nebudú chcieť vyskúšať si jazdiť na niečom, tam môžu sa ísť pozrieť na ukážku týchto pretekov. OK, čiže ona je vicemajsterka Európy. Áno, posledného víkendu z rakúskeho Liencu. A veľmi príjemná baba inak, s ňou sa tiež ešte budeme rozprávať. Dobre, čiže je to rodinná záležitosť, to znamená aj rodiny s deťmi, lebo vidím, že tu nás sú aj také konzervatívnejšie spôsoby posunu po vode. Presne tak, je to pripravené pre všetky vekové kategórie, rodiny s deťmi, pre samotné deti tu budú atrakcie, takže naozaj každý si počas toho víkendu nájde to, čo chce. Výborné, ešte raz, kedy to bude? Bude to tento víkend 14-15 júl a vždy to bude začiatok o 9 a koniec zhruba o 8 a sobotu večer pokračujeme party. Party, to je výborná záležitosť, heslo pre všetkých, ktorí sa tu zabávať. Robo, ja ťa nebudem rušiť, môžeš pokračovať v tom svojom stand-up paddlingu. Priatelia, pokiaľ teda máte radi divokú vodu, tak môžete prísť, ako ste počuli, cez víkend a my ale sa nelúčime, pretože my sem späť do Čuňova sa ešte vrátime, ako som spomínal, minimálne ďalšie 2 vstupy nás čakajú, takže z tejto kľudnejšej divokej vody prejdeme na tú divokú vodu. V tom ďalšom vstupe zhruba o pol hodinu. Vraciame sa späť do zapršanej Záhorskej Bystrice. A my sa učiť budeme. A dopršalo. Roman, ahoj. Dobré ránko. Už utopiť by ste ma chceli, no počkajte ešte chvíľočku, ešte predsa len niečo chcem porozprávať a dobre, dúfam, že dnes sa tu nikto absolútne topiť nebude, aj keď sme na divokej vode. V areáli v Čuňove tá voda je divoká, pozrite sa. Dokonca všetko je tu aj výstražne označené, tak aby sa nikomu nestalo. Tu naše decká mávajú ako na 1. mája, pretože prídu o chvíľu majsterky sveta, majsterky Európy v raftingu. S Ninou sme sa dnes už stretli. Aj keď som vám ju nepredstavil, to bola tá baba, čo sa tam krútila, ona je freestylerka. Ahoj. Ahoj. A toto je Michal Salva, ktorý je marketingový manažér festivalu divokej vody. Ahoj. Ahoj. S Mišom sa budeme rozprávať o tej samotnej akcii, ale Nina, prosím ťa, prezrad mi, čo teraz vidíme? Tieto baby sú to nejaký špeciálny raft mimochodom. Tuto vlastne baby robia teraz exibičnú jazdu. Julia Pavelková a Zuzana Cunderlíková idú na rafte pre 2, normálne súťažia v rafte pre 6 alebo pre 4. Tu nám teraz predvádzajú, ako traverzujú na druhú stranu, takže robia trošku slalom. Môžete vidieť, že vlastne náš kanál je dosť divoký. Je to jeden z najdivokejších
najlepších kanálov v Európe, takže veľmi vyhľadávaný aj čo sa týka rafterov, slalomárov, freestylistov a tak ďalej. Ale môžem povedať, že je veľmi bezpečný, takže široká verejnosť je tu vítaná. Tak ono zase by bola veľká nuda, keby to bola nudná voda a nie divoká voda. Vám to ide? Vedia sa spustiť aj nižšie? Jasné. Či tu na konče a vyťahujeme a koniec vybavené? Nie, ja som povedala, že práve dole je to o to zaujímavejšie. Je tam úsek volaný Niagara, čiže to je taká veľmi strmá šmíklavka dole, kde sa baví spustia. A teraz oni sa tu na trošku hrajú, robia si prejazdy. Dobre, tak kým si robia baby prejazdy, tak Michal, prosím ťa, prezrať ešte raz. My sme hovorili o tom, že nás čaká festival najbližší víkend. Tento víkend je to festival na divokej vode 14. a 15. júla. Všetci návštevníci sa k nám môžu dostať osobnými autami, čo není ďaleko, z Bratislavy 17 km, alebo je zaujímavá doprava loďou z osobného prístavu priamo k nám. A takisto sem pre vás spoja MHD. No a kto by tu chcel zostať aj cez víkend prespať, máme kemp, bungalový a hotel. Je super, takže všetko vlastne komplet celé zázemie pre vodákov, aby zbehli trošku nižšie. Inak toto mi pripomína aj Martikána, vieš, keď sa pomedzi tie tyčky motká. To je aj podstata raftingu, alebo len spustím sa a nezabijem sa? Áno, rafting je vlastne súťaží sa v zjazde, súťaží sa v slalome, takže baby teraz trošku, ako sme videli, robia slalom. Keby išli zjazd, tak idú iba čisto dole, rovno, čo najrýchlejšie, ale ten slalom je samozrejme ťažší. A ty si skúšala už? Ale ja som začala s raftingom samozrejme, ale potom sa dostala k freestyle. A čo je lepšie? Tak pre mňa freestyle. Áno, inak vicemajsterka Európy, tak asi je to pani, ktorá vie, o čom hovorí. Dobre, Michal, poďme ešte k tebe. Čiže tento najbližší víkend, je to aj pre rodiny s deťmi napríklad, lebo tá voda je divoká, fakt. Samozrejme, budeme tu mať aj rodiny s deťmi, ktoré môžu prísť a môžu si vyskúšať úplne aj iné atrakcie, ako je to SUPčko, čo je stand-up paddle, vodnú trampolínu pre deti. Bude tu aj minifarma, kde deti si môžu zajazdiť na koníkoch, čiže pre rodiny takisto. Výborné, ďakujem Nina, ďakujem tebe, zatiaľ veľmi pekne, na Ninu sa ešte dnes budem spoliehať. O pol hodinu sa vrátime späť, Mišo, o tebe tiež. Priatelia, najbližší víkend, už vopred také avisko, pokiaľ máte radi divokú vodu a vodu vo všeobecnosti, tak tu v Čuňove si prijete na svoje. Teraz sa vraciame do Záhorskej Bystrice. Babi, užite si to! Rozhodne odporúčame nepiť tú divokú vodu, pretože môžete úplne zdivieť a my sme zdiveli. Som počul, že voda je divoká, to je pravda. Tá voda je absolútne divoká, už sme úplne bezprostredne aj s pánom riaditeľom Gregom. Dobré ráno. Dobré ráno. Pán riaditeľ má pod palcom komplet celý areál tu v Čuňove. A my sme hovorili o festivale divokej vody, to znamená oslavné podujacie, kde všetci, ktorí divokú vodu majú radi, si prídu na svoje. Ale tento areál je veľmi pestrý. Ja viem, že o tomto areáli sa hovorí, že je jeden z najmodernejších vôbec v Európe. Áno, máte absolútne pravdu, aj keď teda divoká voda a tieto dva kanály s touto divokou riavou sú našou hlavnou atrakciou. Máme tu aj pokojný kanál a máme tu atrakcie, ktoré môžu využívať ľudia v rámci rekreácie, relaxu a oddychu. Takže je tu skutočne veľa toho, na čo si môžu ľudia prísť. To máme aquaroller, aquazorbing, máme tu vodnú trampolínu, štvorkolky, paintball, beachvolejbalové ihriska, čiže fakt sa môžu vybláziť úplne do proste... Špiku kosti. Do špiku kosti, tak hovorím. OK, a my sme hovorili o tom, že tento víkend bude patriť divokej vode, špeciálne divokej vode, ale ste spomínali aj paintball, aj štvorkolky, aj to si budú môcť tí, ktorí prídu kvôli vode, vyskúšať cez víkend? Samozrejme, vlastne festival je otvorený, to znamená, že nie sú potrebné si zakúpiť žiadne vstupy, čiže sa môžu ľudia len pozerať na tréning, napríklad posledný tréning našich olympionikov, možno aj privezú nejakú medailu, ale okrem toho samozrejme si môžu všetky tie disciplíny vyskúšať na základe náramku, ktorý si môžu zakúpiť pri vstupe a žetonov, ktoré potom môžu použiť pri jednotlivé disciplíny a keď je to aj nejaká partia mladých ľudí, môže si zasúťažiť. Máme tu časomieru, čiže určité disciplíny sú na čas a potom sú to disciplíny, ktoré môžu si ľudia len užiť vyslovene, ja neviem, detičky na podnikoch sa môžu zviesť, alebo si môžu zahrať beach volejbal ľudia. Vy máte takú peknú mapku. Áno, ten areál je obrovský, bohužiaľ ešte ho mnohí ľudia nepoznajú, takže by sme boli veľmi radi, aby nielen bratislavčania, ale aj ľudia zo širokého okolia nás navštívili. Máme tu také atrakcie ako jetski napríklad, ktoré môžu zažiť len pri mori. Potom tu máme výlet do Dunajských ramien na motorovom člne. Čiže tých možností je tu strašne veľa, len treba prísť vyskúšať si to. Dúfam, že bude pekné počasie a že ľudia si prídu na svoje. Ja tu vidím aj celkom pešné dievčatá, aj také tu budú, predpokladám. Áno, veľmi radi by sme predstavili novú disciplínu, ktorá je teraz hitom na primorských strediskách. Je to vlastne plavba na stojato na rozšírenej surfovej doske.
kde sa pádluje. Je to disciplína, ktorá je veľmi zábavná a súťaží sa na čas. Áno, ono sa to volá, že sup a jazdia na nej šupy. Dobre. Tak, pekné šupky, pekný plavka. Vy ste to tak romanticky, poeticky, pán riaditeľ, poňali. Takže ešte raz, kedy najbližšie si všetko toto budú môcť ľudia vyskúšať? Takže všetko najbližší víkend ráno od 9:00, v podstate zábava je až do polnoci, ale hlavný program je do 8 hodiny. Sobota, nedeľa, všetci ste vítaní, vstup je voľný. Takže len pre tých, ktorí by ste chceli vyskúšať niektoré disciplíny, tak potom treba zakúpiť náramok. Výborne. Priatelia, ako ste počuli, tento víkend tu v Čuňove bude patriť divokej vode a vám všetkým, ktorí si chcete vyskúšať. A keďže už ja natiahli do tohoto neoprénu a je v ňom brutálne horúco, objektívne, aké von je, ja neviem, 20 stupňov Celzia, ja idem do tej vody, pán riaditeľ. Nech sa páči pre vás. OK, idem si to, ako sa toto volá, prosím vás? Toto je hydrospeed. Hydrospeed, tak si to ideme od hydrospeedovať. Držte mi prosím vás palce, priatelia. Pozdravujem, keby náhodou mal som vás všetkých rád a späť do Zámskej Bystrice. Čaute. Prosím vás, toto, pán riaditeľ, keby ste... Ďakujem. Jasné. Hlavne ako športovo zdatný ide. Wow. A som zvedavý, že koľko vody dokáže nabrať do pusy. Vieš, ak to bude brzdiť. Martin si nám ide do táto, chcela som mu teraz ponúknuť. Francúzskými špecialitami. Počúvaj, to nie je sranda inak dole tým prúdom. Ale ide Divoká mu to. voda. Je Ide, dobrý. jednoznačne. Dobre, my ho budeme po očku sledovať a ešte po druhom očku budeme sledovať Andrejku Zimaniovu, pretože my sme začali s ňou rozoberať, že Andrejka Francúzsko. Už si bola o Francúzsku? Samozrejme. Tam už viackrát. Niekoľkokrát v Paríži